Tak pán Purš, ako pred pretekmi sliačoch? Dobre, prší, bude sa šmíkať ráno. A vyhovuje vám takéto podmienky, mokré? Moc nevyhovuje, radšej mám sucho. A čo trať v sliačoch? Minulý rok, alebo predminulý rok ste tu mali nehodu? Takú menšiu, to iba do šípek sme sa tak sklonili. Ale dobre bolo, dobre. Pekná trať. Aké máte ambície pred pretekmi na výsledok? Tak ambície má vždy človek čo najvyššie, ale tak aspoň tretie miesto. Oh,